Kudrná otvára sériu samostatných nájazdov. Proti Kašperovi Krošelovi Kudrná neúspel. Tak. Rok Tyčar. Tak, Bratislave poznáme. Poslované veľmi dobre tohto hráča. Tyčar proti Konradovi, úspešný bol. Helveckému absolútne nevyšiel jeho úmysel. V tvojich hráčskych časoch. Jan Urbas. Urbas netrafil bránku. Martin Mános na rozhodujúce a veľké góly, ale teraz neprekonal Krošela. Išiel za priamou strelou, Krošel ho vychytal. Jan Muršak. Zvolil priamu strelu, nenašiel. Matiu môže výrazne podporiť. Laco, poď. A je tam. Polič. Jegliča si zrejme nechávajú na poslednú sériu. Sabolič, nech vychytal ho. Vychytal ho teda. Braňo Konrád nenašiel na ňo recept, cel Haščák. Poď, Marco, v zápase už dali jeden gól. Marco, poď. Mieril to na lapačku Krošelovi. Nepodarilo sa mu rozhodnúť. Ale Jeglič rozhoduje tento zápas. Slovinci vyhrávajú 3.